Nastúpiť na ľad v národnom drese na Olympiáde je asi snom každého začínajúceho hokejistu. Svoj premiérový zápas pod piatimi kruhmi odohral proti Rusku aj odchovanec bystrického hokeja Patrik Lamper. Olympijský debut na diálku sledoval aj jeho otec, ktorý je na syna patrične hrdý. Keďže človek videl od mala, že ako napredoval hokej a potom kde sa dostal, tak je to sen doslova do písmena, že sa dostal na Olympiádu, lebo to je asi sen každého športovca, aby sa tam raz niekedy v živote dostal. Po víťaznom zápase, ktorý Slováci zvrátili zo stavu 0-2, nechýbala spoločná komunikácia. Bolo po druhej v noci, keď sme spolu skypovali. O, spokojný bol, ale ho mrzali tie dve šance na konci zápasu, ktoré mal. Takže, ale v konečnom dôsledku bolo dobre. Verím tomu, že viac ako polovica Slovenska neverila, že ten zápas otočíme ale chlapci bojovali, korčulovali, házali sa do striel, takže super výkon. Patrikov otec odsledoval zápas spoločne s rodinou. Najprv som sledoval to na firme, len bohužiaľ sekal obraz, tak som potom utekal rýchlo domov a spolu so mladším synom sme to pozerali doma. Aké boli oslavy? Oslavy? Tým, že bol Valentín včera, takže oslavy boli také, no. Dali sme si vínečko a oslavili sme to vlastne celý ten výkon slovenského mústva. Asistent trénera Baranov označil práve Patrika Lampera za najlepšieho hráča v zápase proti Rusku. Či vo slabeniach, alebo pri hre 5 na 5, dostal sa aj do dvoch veľkých šancí. Aspoň jeden gól som mu prijal, lebo zaslúžil si počas toho zápasu, že by dal ten jeden gól. Okrem Patrika Lampera majú barani v korejskom Pjongčangu aj trénera Vladimíra Orsága, hráčov Tomáša Surového a Miloša Bubelu. Samozrejme, medailu by som prijal im, čo už je jedno, že či zlatú, striebolnú alebo bronzovú, ale musia hrať tímovo a každý nezápas zápas naplno.